Zle si to pochopila. Keď ja dnes sa stretávam, mať hovor. Ale nič s ním nemám, Milka, prosím ťa, povedz jej, čo som ti povedala. Ja s tým nemám nič. Začal to Ženia. Áno, áno, Svetlana má pravdu, začal to Ženia a nič sa nestalo. Odkiaľ vieš? Ty si im držala sviečku, ha? Dievčatá, poďte sa tkáme si a povieme si to pri koláčiku. Ty jesi, ona nevezme do huby ani náhodou. Nebudem krmiť zmiju, ktorá mi zvádza manžela. No dovol. No a to ti nestačí už ten tvoj? To musíš provokovať všetkých. Chceš sa hádať ako slepka o kohúta? Prosím, rob si to bezo mňa. Na tak zaujíma zalúbený Ženia. A do kohože je zalúbený? Akože do teba je zalúbený? Akože do teba je zalúbený? Veď sa na seba pozri. Svetlana, prosím ťa, neprovokujú. To je lož, to je lož. A myslíš si, že zbalíš všetkých na tie svoje brčky a na tie svoje riešavé nafarbené vlasy? Ale veď ty sa nafarb, natoč si ich, rob niečo so svojou hlavou, uvidíš, čo to s ním urobí. Co? Na ryšavo? Aby som vyzerala tak hlasno ako ty, ani ma neruši! Prestaňte! Ani ma neruši! Dievčatá, teraz musíme myslieť na prácu. Na akú prácu? Však mi sa teraz aha pred očami rúca život a ty na prácu! Polinka, veď sa nič nestalo. Nestalo, ale mohlo. Vďaka tejto žene. Odchádzam! A s touto tu už v živote nechce mať nič spoločné, je koniec! Polinka, kam ideš? A kto teraz bude piec koláč? Svetlana! Určite ma! Má z tej novej lásky vrtuľu v ríti! Ahoj. Polinka, Polinka, ja ťa potrebujem. Jurka! Nemohla sa mi povedať, že mi stojí za ričou?